Aké škrty? Čo to má znamenať toto? 2 roky nám na tripartite sľubujú, že nám pridajú. Tam možno áno. Ale tu v Krivom budeme radi, keď na budúci mesiac dostaneme výplatu. Počkaj, čo bol dôvod? Šimo nám povedal, že ráno prišla Baranica, pozrela sa, koľko sme minuli a rozhodla to. Počkaj, nepovedal vám to iba preto, aby bola ona spokojná a všetko bude aj tak inak? Nie, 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 toto je už oficiálne. Nebudú príplatky, načasy a teraz sa drž. Ani šišky. Šikrište, ani šišky? Prečo ani šišky? Keď chceš jesť šišky, musíš si ich zaplatiť zo svojho. Zo svojho? To čo má byť toto? Ako nám môžu siahnuť na všetko? Veď čo máme robiť? A čo keby ste mi pomohli? Je vás tu ako hadov a ja to nestíham. Julo, počúvaj. Julo, veď ty si náš odborársky zástupca. Julo, ty to nemôžeš nechať len tak. No, koniec koncov, aj ty máš držobu v banke. Rovnako ako aj my. Mám. Ja nemám síce pôžičku, ale kým sa to nedá do poriadku, ja do roboty nejdem. Ani ja. Ani ja. Ani ja. Počul si. Toto presne mu všetko povedz. Za nás, za všetkých. Dobre, poviem mu to. Za vás, za všetkých. Nie, za nás, za všetkých. Za nás, za všetkých. Spoľahnite sa. Akurát teraz budem potrebovať niečo, čo mi dodá tú pravú odborársku silu. Chlapi, to je tá káva. Tá druhá, neviem, kto ešte nemal. Díky sa. No a tu je to latte pre Jula. To na čo si mu robil? Veď už odišiel. Ещё есть.